Zdravím vás z Akadémie hier pri ďalšom videu, kde si tentokrát zhodnotíme očakávanú novinku od vydavateľstva Blackfire a to Cyberpunk 2077. Hra je inšpirovaná jej počítačovou verziou od CD-projekt a vďaka úspechu sa môžeme presunúť do dystopického sveta Night City aj fyzicky. V hre budete ovládať gang a budete sa snažiť zmocniť jednotlivých častí mesta, nabúravať sa na sieť, plniť príležitosti, získavanie reputácie, za ktor vďaka ktorej vyhráte hru. Poďme sa pozrieť na nejaké detaily hry a potom si povieme viac. Nejdem tu robiť nejaký hlboký návod teraz, len aby ste dostali predstavu o tom, ako sa hra hrá a aké má rôzne mechaniky. Tak hlavným ťažiskom alebo motorom tejto hry je vlastne nejaká príbehová karta, ktorou vlastne budete postupovať nejakým príbehom. Ten príbeh bude určovať a bude sa v rôzne vetviť, takže nebude to vždycky rovnaká hra, aj keď si zahráte ten istý príbeh, môže sa stať aj napríklad druhá vetva v toho príbehu. Ale teda gro hry je v tom, že vlastne budete postupovať na tejto reputačnej stupnici. Na konci hry, respektíve na konci príbehu, ten, kto má najviac reputácie, je samozrejme víťazom. Keď sa pozrieme na mapu, tak tá je rozdelená do jednotlivých štvrtí, ktoré majú svoje názvy a kľúčových lokalít, každá, ktorá je v nich. Táto mapa je akurát dotočená na 1 až 3 hráčov. Na druhej strane je to vlastne to isté rozloženie aj časti, aj veľkosti. Jedný rozdiel je, že sú dve e, kľúčové lokality, každej jednej štvrti. Takisto tu vidíte aj názov, okrem názvu, aj odmenu, ktorú získate za každé, za každé tu jednu štvrť. A keď sa pozrieme ďalej, tak tu sú súbojové karty, ktoré budete získavať. Tu máte aktiváciu sieťarov, čiže v momente, ak aktivujete jedného zo, svojho sieťarov, zo svojich sieťarov, budete postupovať podľa toho, koľko ich máte. Budete postupovať týmto rebríčkom, získavať nejaké odmeny a nakoniec sa bude, budete hádzať kockami na to, či ste uspeli alebo nie, v prípade toho, ak ste náhodou neúspeli, a hodíte nižšiu, nižšiu hodnotu, ako je tu, čiže 4, 5, 6, 7 napríklad, tak získate aj postih. Ďalej tu máme ako keby dva, dva, dva trhy, ktorý, ktorými je okrajári a príležitosti. Príležitosti budú nejaké práce, ktoré budete nasledovať a okrajári budú najímanie nejakých žoldnierov. Celkovo sú tri základné jednotky je nimi solista. Potom špeciálny technik a nakoniec spomínaný sieťar. Každý jeden z nich má vlastne nejakú špeciálnu vlastnosť. Solista je nejaký útočný, útočný bojovník. Technik vám, rob, vám pomôže získavať jednotlivé veci z trhoviska a tak ďalej. Získavať napríklad drony, ktoré budete, budete môcť používať. A nakoniec sieťar je jeho úloha je hlavne robiť túto na sieti. Každá jedna z týchto jednotiek sa vie pohnúť do nejakých susedných lokalít alebo vie obsadiť priamo už kľúčovú lokalitu. Práve tieto kľúčové lokality sú vhodné na to, aby ste si mohli nakupovať z jednotlivých týchto trhov alebo postupovať na tejto sieti. V neposlednom rade vidíte z týchto kľúčových lokalít získavať aj nejaké suroviny. Keď sa pozrieme na jednotlivú hraciu dosku, tak tam máte meno svojho gangu aj s nejakými vlastnosťami, ktoré má. Budete tam mať vlastné skríše, dróny nejaké, ktoré dostanete a takisto aktivačné polia. Hráci kolo bude vyzerať tak, že si môžete vybrať z dvoch akcií. a jedna je teda aktivácie akčných diskov, jedného alebo dvoch si vyberiete, aktivujete alebo obnovenie v prípade, že už nechce, nemáte možnosť aktivovať alebo nechcete a chcete si ako keby obnoviť celú svoju, celú svoju hraciu plochu. Zdroje, ktoré v hre máte sú teda eurodoláre, ktoré sú tu, takisto nejaký kontraband získavate, a nakoniec korporátne tajomstva. Toto sú základné suroviny, ktorými budete platiť. Korporátne tajomstva sú žolík. Ako teda vyzerajú jednotlivé akcie? Toto znamená, že si aktivujete solistu. Čo urobíte? Aktivujete každého solistu, ktorého máte v hre, čiže to je tá bojová jednotka. Urobíte s ním nejaký útok, pohnete sa o jedna, na nejakú ďalšiu časť a tak ďalej. Toto aktivujete technikou, znamená to tak, že opäť pohnete s tými jednotkami, každým technikom máte možnosť pohnúť a navyše si kupujete napríklad niečo z obchodu alebo môžete využiť ďalšie akcie. Toto znamená, že budete využívať sieťara, takisto s nimi pohnete a budete sa pohybovať na tej sieti. Tu už sa dostávame na špeciálne veci a to je kúpa skríše alebo aktivácie skríše. To znamená, že si môžete za 2 euro doláre kúpiť jednu z týchto skrýší. Ako náhle kúpite nejaké, tak sa vám získavate aj nejakú reputáciu navyše. Toto znamená, že si budete môcť kúpiť bo nejakú bojovú kartu. Na začiatku dostanete každý nejaké rôzne bojové karty, ktoré máte, ale navyše si budete môcť kúpiť z toho balíčka. A posledným je žolík a to, že môžete využiť úplne hociakú akciu. V prípade využitia obnovenia, to znamená, že si obnovíte všetky akčné disky, znova na vrch, toto je vlastne váš hrací ťah. Získate odmeny do štvrtí, buď kde ste, alebo ak po celú štvrť úplne ovládate, čiže máte najviac jednotiek. A navyše si môžete naverbovať nejaké jednotky. Po je naozaj pocit veľmi intenzívny z tejto hry, pri troch alebo štyroch hráčoch asi najviac, keď sa na miesto na mape míňa a ste nútení ísť do pre získavanie pozícií. Hlavným prvkom je aktivácia diskov a obnovenie ťahu, no gro hry je práve ovládanie mapy a získavanie výhod z týchto lokácií. Hovorím to preto, že veci sa rýchlo menia a kým prijete na ťah, vaša akcia už nemusí platiť. Druhou mechanikou je samozrejme vytváranie určitého engineu pre získavanie bodov, či už pomocou aktivácie členov gengu alebo plným, plneným rôznych príležitostí. V neposlednom rade ale musíme spomenúť príbeh, ktorý trochu balancuje a zamotáva hlavnými pravidlami. Nie v alebo nejakom šialenom zmysle, ale je fajn ho tam mať. Ohľadom na porovnanie určite nečakajte pocity ako z digitálnej verzii. Hra bola teda samozrejme upravená na to pre stolovú verziu, ale musím povedať, že v dobrom. No, spojenie s počítačovou si viem predstaviť trošku väčšie, ako napríklad postavy alebo krátke scenáre. No pre niektorých môže byť práve že hra sklamaním, pretože čakali nejaké ťažké boje a rôzne pozičné naťahovačky. No pri získavaní bodov sa vždy hra otočí a upravujete stratégiu pre ich získavanie alebo viete urobiť nejaký zaujímavý ťah. Preto musím povedať, že hra je trošku zmiešaná. Skoro by som povedal, že až také ťahové euro. Mne osobne to nejak nevadí, no určite by som si vedel predstaviť, že niektoré skupinky z, takéhoto štýlu hrania nebudú mať radosť alebo nebudú nadšení. Pravidlá nie sú veľmi náročné, rôzne karty alebo príbehy rozšírujú, no vždy sa vrátite k tomu, že čisto bojom získate toho málo. Negatívom môže byť opakovanie akcií, keď si napríklad vylepšujete technika a jeho funkcie už potom pôjdete stále nonstop, pretože každý krát, kým sa dostanete na ťah, je fakt drahocenný. Musím ale povedať, že dobre mierený boj vie úplne otočiť hru. Je to pekne navrhnuté na bojové karty a takisto štýl, vy, štýl vyhodnotenia sa tomu veľmi hodí. Celkovo hru hodnotíme veľmi dobre. Fanúši Kevia mohli očakávať trošku viac, no získate podľa mňa solidnú hru, ktorá sa netvári ako nejaká veľkolepá etída, ktoré Komón väčšinou takto vyrába, ale e, robí hru zaujímavou a veľmi príjemnou na zahranie. Dúfam, že sme vám teda poradili. Ďakujeme za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudnite, že Akadémia spoločenských hier je nezisková organizácia, ktorá sa venuje podpore a propagácii spoločenských hier, podpore nových autorov a organizácii herných podujatí, ako sú napríklad letná či zimná taverna, prípadne sa spolupodiela na organizácii iných herných podujatí po celom Slovensku. Ak nás chcete podporiť, budeme veľmi radi, ak sa prihlásite na pravidelné odoberanie. Majte sa pekne, dovidenia.